Všetko sa obrátilo pre školáčku, ktorú zradila oblička, dlho hľadali vhodného darcu. Nakoniec sa našiel a Vaneska vďaka tomu oslávila 14. narodeniny. Pred jej domom bolo rušno. Vaneske zničilo obličky imunitné ochorenie. Keďže miluje motocykle, vhodného darcu jej oduševnenie pomáhali hľadať aj motorkári. Vyhlasovali to na zrazoch a pomáhali aj finančne. Dnes za ňou prišli do Žubkova pri Žarnovici, kde býva. Jej teraz odovzdávam takúto krásnu kytičku. Ona má totižto zrovna dnes 14 rokov. Skutočne všetci tí chlapi, motorkári, ktorí sa koľkokrát hovorí, že sú to tvrdí chlapi, ale pri takýchto témach naskakuje husia koža a sa tlačia slzy do očí. Vanesku chceli pôvodne pozvať na plánovaný motozraz na Zemplínsku Šíravu tento víkend a prichystať jej prekvapenie tam. Motozraz ale museli zrušiť, lebo nedokázali splniť podmienky hlavného hygienika o hromadných podujatiach. Do Žubkova ich prišlo do 50. Mám aj tak najlepší pocit a vždy ho bude mať, keď sa zachráni čo i len jeden život. Jeden. Takto sa rozcítil motorkár, ktorý chcel pôvodne Vaneske darovať vlastnú obličku. Chcel som darovať kúsok seba a vlastne k tomu ma aj a dala mi zvolenie aj moja celá rodina. Moja pani, moja dcerka, môj syn, doma sme to preberali. Oni povedali, otec, aj tak spravíš, čo chceš. Nebol však vhodným darcom a nevyšlo to. Darca sa napokon našiel, no už nežije. Vaneske a jej mame je ľúto, že sa mu nemôžu poďakovať. Život sa im vďaka nemu od základu zmenil. Nemusí chodiť na tú dialýzu a môže vlastne už zjesť hocičo, že nemusím držať nejaké prísne diety. Vaneska chce byť dokonca lekárkou, zatiaľ má samé jednotky. Chcela by som byť nefrologičkou, čo nefrologička je vlastne čo lieči obličky. A chcela by som, aby som mohla pomáhať deťom tiež, ktoré majú také isté alebo podobné ochorenie ako ja. Teraz keď sa na pozriem, že tú obličku má darovanú, cíti sa zdravo, aj vyzerá zdravo, trošku nabrala, jak sa hovorí. To je najväčšia radosť pre nás, že vyzerá byť zdravo a je všetko v poriadku. V súčasnej dobe je dôležité takéto zamyslenie a tá spolupatričnosť, že nikto nevieme, kedy budeme potrebovať pomoc a Vaneska je predsa len 14-ročné dievča, ktorá má celý život pred sebou. Zo Žubkova Karol Mindák, televízia Markiza.